Moje meno je Zuzana Lisoňová, mám 31 rokov a milujem umenie. Tancu som sa začala venovať v 10 rokoch profesionálne na konzervatóriu Evy Jacovej v Bratislave pod vedením pani profesorky Iriny Čiernikovej a baletného majstra Bahrama Maripoviča Juldaševa. Po absolvovaní konzervatória som začala študovať na Vysokej škole muzických umení techniku klasického tanca ako pedagóga budúceho pod vedením pani profesorky Čiernikovej opäť a choreografiu u pedagóga docenta Vladimíra Marušina. Neskôr som začala interpretačne pôsobiť na pôde štátnej opery Banská Bystrica v balete, kde som mala možnosť tvárniť množstvo postav v operách, operetách a taktiež tanečných predstaveniach, inscenáciách. Mojou prvotinou choreografickou už priamo v divadle bolo práve moje domovské divadlo v štátnej opere Banská Bystrica v operete Slečna vdova. Neskôr som mala to šťastie, že som spolupracovala ešte ako tanečný interpret s režisérkou Zuzanou Fischer a s jej choreografkou a bývalou spolužiačkou ešte z akadémie, choreografkou Terezou Kmotorkovou, ktorá študovala na Janačkovej akadémii v Brne v herectvo. Bola to inscenácia Komedianti a Sedliacka česť. Vďaka tomuto predstaveniu sme sa bližšie spoznali a začali sme spoločne tvoriť už vlastne priamo choreografie. Moja ďalej spoluautorka, choreografka v Čertovi Akáči Tereza Kmotorková venovala sa ale taktiež pohybovému divadlu, teda fyzickému divadlu, ktorý v jej tvorbe je veľmi citeľný, čo nám aj neskôr v spolupráci pomohlo. Po tejto spoločnej inscenácie ma prizvali do tímu aj pri tvorbe Čerta Akáči, čomu sa nesmierne teším, pretože tento súzvuk troch žien, Zuzany Fischer, Terezy Kmotorkovej a mojej maličkosti bol veľmi obohacujúci. Každá mala svoje nápady, ktoré sa samozrejme ladili už podľa režijného oka Zuzany Fischer. V inscenácii Čert a Káča sme sa snažili pohybovo stvárniť, vlastne tanečníci stvárňujú 7 hriechov, a to je teda závisť, pýcha, hnev, lakomstvo, obžerstvo a smilstvo. Veľkým obohatením a prínosom v inscenácii Čert a Káča je práve vzdušná akrobácia, kde máme 5 interpretiek, ktoré obohacujú predstavenie a tiež 2 parkouristov, ktorých postavy sú vlastne lokaji, ako keby také pravá a ľavá ruka správce ze zámku. Tereska Kmotorková pracovala vo veľkej väčšine práve s parkouristami a spoločne sme doľaďovali vizuál, aby akrobácia bola v maximálnom súzvuku s tanečníkmi, ktorých sme si nazvali takou pozemnou umeleckou pohybovou zložkou. Prepojenie tanečníkov, akrobácie a parkouristov priamo v divadle na hudbu, živý orchester, na čo nie sú často akrobati absolútne zvyknutí, a to tomu dodáva obrovskú energiu. Zaujímavé bolo vyľaďovanie práve detailov, to, čo akrobati považujú za dominantné a kľúčové v svojom odbore, tak vlastne my ako tvorkyne sme nevnímali ako tú dominantu. Nebola kompatibilná s hudbou, takže na tom sme strávili veľmi veľa času, aby sme dosiahli tento súzvuk, aby nastala tá symbióza aj s tancom, aj s akrobáciou. A hlavne s hudbou a taktiež so spevákmi a s celou inscenáciou. Celým predstavením sa vlastne tiahne pohybová časť, či už tanečníkov, akrobatov, alebo tiež od zboru operného je vyžadovaná veľká aktivita, tiež fyzická, stále v napätí, stále v strehu, či už herecký, alebo teda v pohybových presných, jasných štruktúrach alebo gestách, ktoré od nich neustále vyžadujeme. Jednou z mojich obľúbených častí práve Čerta a Káči bolo vystavanie pre zbor veľkého tanca polonézy, ktorú bravúrne zvládli, nakoľko nie sú zvyknutí mať v predstaveniach tance, a tu majú celkom náročné obrazivý pôdorys, kde musia dodržiavať jeho štruktúru, prácu rúk, presné kroky, rovnako tak v hudbe umiestnené.
a tá figurálnosť je pre nich obťažná a dovolím si tvrdiť, že ju teda zvládli. Som veľmi vďačná Slovenskému národnému divadlu za túto príležitosť, taktiež za prizvanie do realizačného tímu Zuzky Fischer a Teresky Kmotorkovej a veľmi sa budem tešiť na ďalšiu spoluprácu.